pracovať. Takže rozhodcovia, prosím, pripravte sa, časomerači pripravení. Moje káble takisto. Áno, zázraky na počkanie, neskutočne do 5 minút. To je rozhodné hádať. Ale my ideme súťažiaci sa trápiť, žebečky. Momentálne iný spôsob, keď si to dávajú na plecia, on si to vybral do ruky. A bežíme. Ťahaj, zaber. Ešte. Poď to, poď. Dáš to. Dobre, Tomáško, dobre. Poď. Ešte Tomáško, dobre. Ešte tom, čo potiahne. Ešte. Dobre. Máš to. Kľudne, dobre. Pohoďa. Super. Vydýchaj sa. Vydýchaj sa krokom. 21 a všetkých súťažiacich máme 20. Kľude, Tomáš, nepreháňaj to. Kľude, Tomo, kľude. A dýchaj. Zhlboka, Tomáš, nádych. No, som máš béčky? Máš béčky. Motaj, dávaj. Na túto osobnú otázku sa nebudem teraz vyjadrovať, ale ideme sa vyjadrovať a komentovať hádice, ktoré sa krútia človečikov do sliačenskej vyšnej vsi, ktorý to krúti, motá, musí to celé skrútiť a zmotať, potom do bedničky. Potom ho musí čakať, bude ho čakať, tam po tej vode nejako začína jazyk krúti, neviem čo bolo v tej vode, ale bublinky, takže koho smedí alebo je hlavný, keď sa páči navštívite občerstvovacie stánky. Hej, viem. Posledná informácia bola, že dorazila už aj kukurica s hranolkami. Asi niečo dostali zoberať, tak doniesol. Potom sa toho zbaviť. No ale my ideme ďalej. Kľude, Tomo, dýchaj, len zhlboka dýchaj. Pomaly, v pohode ideš. A povzbudí našich železných hasičov z Ružomberskej kotline obci Lígrova. Polkovník Jara na Pastor, sa neviem, kde je. Takže, keby aj on sa súťaží, že by to bolo pekné. Pohode. A ťahaj si, začni si priťahovať. Áno, podávať aj ďalším ostatným informácií, cez mobilných operátorov môžete tak vyčiniť. Stále platí akcia, ako vyčerpanie zástov súťažiacich. Dobre, poď. A už čo to tam dáš? Alebo paušál, alebo čokoľvek musím. Dobre, hoď ho tam, len aby si všetko si mal všetko tam. Dobre, utekaj. Vieš? Opatrne na rebrík. Dobre, pomaličky púšťaj. Dobre, okej, skáč. Dobre, potom čo? Dýchaj. Vydýchaj sa teraz, v pohode, poď pomaličky radšej. Poď sa. Dobre, poď. Poď radšej, nemusíš bežať, poď takto a vydýchaj sa začal. Hlavne dokončí tomto. Dobre máš. Daj máči, neboj sa nič. Poď. Dobre. Pomaly. Potom radšej si pobehneš, ak budeš zvládať. No ale ideme ďalej, bandavky sa nám trepú od našeho naspäť. Je to dosť, ja viem, už sa nohy pletú, ako pozeráme. Ale je to náročné. Takže ešte kúsok, výborne. Super! Známe ešte a ideme k popričke. Pozor, aby nám také orgány činné neodpadli. Zase bude polhodinová operácia. A to nám už zdravotná poisťovňa nepreplatí. Máme vyčerpané zdravotné limity. Opasok. Za opasok, či takto ideš? Za opasok k tomu. Myslím, tá tak. pokrať, nie je tých. Radšej tak. A pomaličky, poď. Poď, neboj sa.
Všetko budeš mať zakamerované, to si potom budeš doma pozerať. Tichú, teplú a pri tekutinách. Neboj sa, to čo ti kýva popri nohách, tak to je svokra. Poď. Poď ľudského priateľa, nebojte sa. Ešte 3 metre máš, ešte poď, ťahaj, ešte ťahaj. 2 metre. Meter. Ťaháme, káža, ešte naspäť. Odtiaľ sa ho vzali. Potom mi ideš. Vrátime. Dýchaj, len dýchaj Tomo, len dýchaj. Len dýchaj, zhlboka Tomo. Super, Tomáš. Pohode, Tomo. V pohode ideš. Dýchaj, zhlboka. Riadne. Neboj sa. No. Ešte kúsok, my sa zatiaľ rýchlejšie pozrieme na čas, ktorý máme. Ten čas sa krúti, vrtí, už je to okolo 5 minút. Presne sekundy vám nepoviem, len je to približne. Samozrejme na presný čas si počkáme na koniec. Dýchaj zhlboka Tomo, dýchaj. A teraz sa ideme blížiť tomu nášmu dobíjackému zariadeniu. Ideš, Tomáš, to dáš. Tomo. Stála celú zimu. A búchame, dobíjame. 10. Bijeme ho produčku. Táto činnosť je spojená pomalinky. 20. Takto podobne ktoré potrebujeme zimné mesiace, aby nám nebola zima. Aby nás nevyjal len ten nový pocit vykonané práce, ale všetko je doma. Ale pijeme. Ideš, Tomáš. 60. Bež. V kľude. Bežíme v kľude. Výborne aj